Čau, poď sem. Tomino, poď sem. Kam ideš? Predstav si, že detko mi vybavil stretko s vydavateľom v Bratislave. No, o chvíľu vyrážame. Poď s nami do veľkého sveta. Oh. Čo? Tomáš! Ja ti na ten tvoj veľký svet z vysoká seriem. Tomáš! Počúvaj, Tamara, teraz sa pekne oblečieš a pôjdeš s mamou a s dedom do Bratislavy. Absolútne. Počul si ma? Čo? Nie, nepôjdem. Počul si ma, čo som ti povedal? Ale nikam nejde. No, ja mám toho dosť zasraný jeden, aby som sa neporadil s nejakým sprostým puberťákom. Sem si sadni a budeš robiť to, čo ti mama povie. Rozumel si? Počúvaj ma, nechaj ho tak. Ja nestojím o to, aby mi v meste robil hambu. Navyše kvôli jednej psychicky narušenej babe, ktorá o to ani nestojí. Čo si to povedal? Ty už nie, že nepočúvaš, ty nepočuješ. Ty hovoríš o Martine, že je narušená a ty? Si ten najodpornejší hajzel, akého poznám. A to bolo za čo? A prečo netresneš nemu? Viete vôbec, že je to Martinin otec? No áno, dal si spraviť aj testy DNA, lebo neveril, že je jeho. A potom sa na nich vykašľal. Ja som sa na nikoho nevykašľal. Ja som na tú malú v jednom kuse platil. A jej bláznivé matke, celý život som... Tomi, prepáč, Tomi. Na nikoho som sa nevykašľal! Tomáš! Počkaj! Tomáš!